Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Chcel som povedať, že dobré ráno vám prajeme z oboch štúdií, ale nemôžem, lebo Noro je tu, štúdio Juch. To som, dobrý deň. To je, a živý a zdravý. Vieš čo, Noro, keď tu bol Šutaj Eštok, tak sa tak rozhliadal po tom štúdiu a hovorí, a prečo ste prorusky? Vidíš tu niekde zástavu Sovietskeho zväzu, Ruskej federácie, znak Ruskej federácie. Tam vidím to Slovensku, to vidím. Slovenská vlajka, tam je hore, slovenský znak. Prečo sme my proruskí? Vieš mi to vysvetliť? No možno kvôli tie, to vyzerá jak Kaukaz, alebo čo to je. Nie, však to sa Tatry, to sa Tatry. No tak vidíš to. No, ale musí byť prívlastok proruský. My sme boli už všeličo, my sme boli prokotlebovské rádio, proharabinovské rádio, antivaxerské rádio. My sme boli všetko. Akú nálepku si na Slovensku vieš vymyslieť, takú dostaneme. Náckovia z denníka in. No. No. Keď sme už pri tých prívlastkoch, jeden sa vyjadril teraz v rozhovore, pán Naď, že on nikdy nepôjde do Infovojny. Opakovane ma pozývali. Pokiaľ viem, raz som mu tuším napísal, že teda nech príde vysvetliť svoje postoje. Nestalo sa tak. Však ale Jaro, počúvaj, príď ešte predtým, než nás vypneš. Lebo keď nás vypneš, už nebudeš môcť prísť. No, raz si sa pokúsil. Nevydalo, Jarino. Jarino chce robiť referendum. Občas sme aj zábavná relácia. Prečo by sme si nepustili Jarina? Pani redaktorka, farizejské je to, že keď je Robert Fico pri moci, vždy kritizuje referenda a keď je v opozícii, tak ich vždy organizuje. To nie je prvé referendum predsa. Myslím, že už ich organizoval dve alebo tri dokonca, keď bol v opozícii. A prečo by to nemala robiť normálne fungujúca opozícia, aj keď je on pri moci? No to je presne ten istý argument, že to tá istá koalícia, ktorá je teraz v opozícii, vlastne kritizuje. Prepáči, som nepochopil tú vašu otázku. To znamená, že ak vy ste kritizovali Roberta Fica v minulosti ako vládny predstaviteľ, ako minister obrany Jaroslav Naď, ešte nie ako predseda demokratov, ale ešte ako jeden z vládnych činiteľov OĽaNO, tak dnes požadujete vlastne niečo podobné s rovnakým cieľom, aby sa skrátil mandát tejto vláde. Čiže v čom je rozdiel? A preto sa pýtam, či to nie je farizejské. No hádam, všetci na Slovensku vedia, v čom je rozdiel. Lebo aj tie najhoršie momenty vlády v našom volebnom období boli neporovnateľne príjemným momentom v porovnaní s akýmkoľvek dňom tejto vlády. Jednoducho, toto je najhoršia vláda v histórii Slovenskej republiky a každý jeden deň, keď bude pokračovať, tak je utrpením pre ľudí. Veď to už ľudia vidia, že každý jeden občan bude 200-300 eur platiť mesačne len na to, aby si mohol tam Fico zvyšovať platy a dávať renty a aby ochraňoval rôznych zločincov cez zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a Národnej kriminálnej agentúry. No ale týmto istým jednoducho argumentoval prakticky aj Robert Fico. Čiže no, v čom ste v tomto zmysle iný? No tak asi máme pravdu. V tom sme iní. Veď prepáčte, ale v zahraničnej politike katastrofa, v domácej politike katastrofa, bezpečnosti katastrofa, spravodlivosti katastrofa, v eurofondoch katastrofa. A mohol by som pokračovať, to všetko je výsledok vlády Roberta Fica. Toto, Jarko, je fakt ako, to je zábavný program. No, žije úplne na inej planéte, ale v poriadku, však dobre, ľudia budú musieť si priplatiť 200-300 eur, lebo ste rozdrbali 24 miliárd, chlapče. Lebo si rozdal všetko, čo sme mali. Ha? Dobre sa rozdávalo z cudzieho, čo? Joj, Bože môj. Ale nie. Pozri sa, vieš, teraz konsolidujeme. Oni rozfrkali 24 miliard eur. Nikto nevie, kde sú. Dúfajme, že vyšetrí Šutaj Eštok a polícia Slovenskej republiky, za ktorú si toto samozrejme platíme. No a potom to bude zosobnené aj takým ľuďom, ako je Jaroslav Naď. A kvôli vám, že ste tie financie dali do smútku, kvôli vám, milí priatelia, prídu tí ľudia o 200-300 eur mesačne, tak ako tvrdí Jaroslav Naď. Ale my sme sa mali tak dobre, ty ani nevieš, Noro, ako si sa mal dobre za Jara Naďa. Ty si na to úplne zabudol. Prakticky som sa nemal zle. Rozumieš, ja som chodil toto k susedom tankovať za 90 centov, chodil som si po Európe a ja som sa nemal zle. Len som sa nemohol motať toto okolo tých debilov, ale ako tak mňa nikto nenútil, však ja nemám zamestnávateľa, ktorý by mi skákal po hlavi, však nejak ostatní ste mali a máte do dnes. Počúvate Rádio Infovojna.